vlastne súvisí ten návrh uznesenia, čiže uznesenie takisto, ktoré sme mali vlastne z toho minulého roka, tam vlastne sa tiež menili kvôli tomu výpočtu vlastne, čiže tam sa schvaľuje uznesenie obecné zastupiteľstvo, kde sa schvaľuje kúpa, že tam vlastne tie bytovky budú nájomné, že budú nájomné po 30 rokov. Vlastne takisto tá technická vybavenosť je tam už vyčistené vlastne všetko v číslach. V podstate tam sa maličko zmenili proste niektoré tie sumy čísla, tak ako sme mali. Takže kvôli tomu a vlastne bolo tam ešte niečo doplnené, aby to bolo vlastne, kde má byť dodržané vlastne, že to bude v zmysle toho zákona na 30 rokov mať charakter vlastne nájomný. To uznesenie pôvodne si tiež vlastne udržali nové, takže chcete sa k tomu dať čo spýtať, ale myslím si, že v podstate je to čo sme mali, podľa toho výpočtu sú tam malé odchýlky, či už pri sumách, alebo sú presnejšie zadefinované tie metre, vlastne dažďová, čo je dažďová kanalizácia a prístupová cesta a podobné. Teraz ide na ten fond. V pondelok vlastne to podávame na štátny fond rozvoja bývania a na ministerstvo dopravy a výstavby regionálneho rozvoja. Čiže to v pondelok vlastne komplet žiadosti s projektami aj so všetkými povinnými prílohami. No a toto sú, poviem, tieto tri veci sú ako jedna z troch príloh z 54 príloh. No. Čiže my tam dokladáme vlastne, musí tam byť uznesenie, v ktorom musí byť zadefinované, že... A musí to sedieť s tým. A musí to sedieť s tými, samozrejme, s metrami, tie čísla musia sedieť, takže preto... Teraz to zerá ako, že na novo musí. Čiže preto sme vlastne museli robiť dodatok, neschvalovala sa nová zmluva, pretože my tú zmluvu sme už predkladali, tak sa len mení v tom vlastne tam, kde tá cena kúpna. Kvôli tým prepočtom a tej zmenenej metodike, pretože predtým sa napríklad rátalo, ja neviem, určitá dĺžka na bežný meter, teraz to rátali cestu vlastne od štvorca a v rámci na tej cesty ku dvom bytovkám, hej, je možná nejaká dĺžka dažďovej kanalizácie, takže tam troška sa to zmenilo, tak kvôli tomu. Jasné. Už je to také reálne teraz, podľa toho presného výpočtu. No, trocha zmenili metodiku, že som musel celé prerátať. No. Aj oni, ministerstvo alebo štátny fond vždy vydá v danom roku metodiku smerný, hej, a potom vlastne podľa toho sa ráta, podľa toho vychádzajú vlastne čísla, o ktoré vlastne môžeš ty žiadať, alebo tá firma, ktorá to realizuje. No. Takže už tam nie je žiadna chyba. Chyba tam nie je, ani predtým tam nebola chyba. Tam ide o toho... No, tak... Že už by to mali schváliť pravdepodobne. Samozrejme. Tak v to dúfame. No. To schvália, vtedy bude to 100%. Dobre, môžeme? Chcete ešte na čo spýtať? Dobre, takže vlastne to pôvodné, hej, ste mali, obdržali ste a taktiež vlastne to nové uznesenie návrh tam vlastne podľa tých čísel. Takže prerátávali to podľa tých plôch, hej, čiže vlastne tu je tá tabulka, ktorá vlastne je tam žiadosť, hej, čiže keď sa jej pozriete, požičam to si keď sa vám pozriete, že rozdiel, hej, čiže tam nie je nejaký zásadný rozdiel, keď si pozriete, tak napríklad byt číslo 1 mal 36,6, hej, teraz vlastne, čo sa prepočítalo, má 36,98, čiže 0,3. Takže väčší je. Áno, má väčšiu výmeru. Toto bolo zamerané vtedy na skutočné zomietkami. Toto je povedali, že bude sa rátať technická konštrukčná šírka. Čiže keď máš nakreslenú nejakú mulivo, takže vlastne rátaš. My sme rátali vtedy, odrátali sa omietky, tým pádom sme žiadali na menšiu časť. No, tak tu sú vlastne, keď si to zoberieš, to sú fakt desatiny. 29,38, 29,06, čiže tu je nejakých 3 desatiny, hej. Tuto je napríklad do 1 metra, tuto je napríklad 34,0. Takže toto, kvôli tomu, keď sme to dávali, tak týmto sa to upresňovalo a toto sa teraz dávalo. No tak čo, musíte to sedieť, keď to nebude sedieť podľa toho, a ti to zase neschváli, to jedno slovo tam... No dobre, môžeme dať hlasovať. Takže dávam hlasovať vlastne návrh uznesenia obecného zastupiteľstva voči tomu pôvodnému nové, ktoré sme obdržali celý text, ale nebudem to celé čítať. Máme to vlastne tu, ktoré bude položené v zápisnici. To, čo si poslal včera, to je aj iné. Takže kto ste za, tak návrh uznesenia. 1, 2, 3, 4, 5. Ďakujem. Zdržal sa niekto, nik, proti nik. Dobre.
No a vlastne náväzne na to, keď vlastne tieto čísla, toto čo všetko vlastne zapracovávame, tak máme ďalší bod, ten vlastne je návrh zmien do rozpočtu obce. To znamená, ešte v novembri ešte so starými poslancami sa schvaloval vlastne rozpočet, aby sme nešli vlastne v rozpočtovom provizóriu. To znamená, že rozpočet je vlastne pôvodný tu, ak si chcete pozerať. A je tá zmena potom. Môžeme si príjmu, čiže no, čiže pôvodný je toto. A áno, toto je druhá časť. Čiže aby sme nie, no veď toto je pôvodný, toto je vlastne nový návrh, kde sa mení vlastne tieto riadky, ktoré súvisia s bytovkami A a B. To znamená riadok 44, je zmena vlastne 45, potom vlastne tu na zemkov, potom tu na vlastne, toto sú tie čísla, 653, potom toto sa zmenilo. Pádom aj dotácia sa nám zvýšila. Čiže mení sa vlastne v riadku 44 až 53, dobre? To znamená, že vlastne tam sú, ktoré vlastne na technickú vybavenosť, na toto, na úver. To nič, toto vypadlo, lebo to bolo dvakrát a tá technická vybavenosť teraz je vlastne len táto jedna. Že toto vypadáva táto položka. Takže toto je vlastne tá zmena, takisto, aby sme mali vlastne v rozpočte schválené, pretože my v pondelok vlastne dokladáme aj vlastne, že sme to mali v rozpočte tie čísla zapracované, no tak ako majú byť. Boli tomu možná určite, keď príde, ja neviem, kedy možná ešte vládom týchto bytoviek, možno nás ešte niečo vyzvú, tak budeme musieť možno ešte sedieť, ja neviem. Všetko záleží od toho, ako to vlastne posúdia v Žiline a potom vlastne to ide na ten štátny fond do Bratislavy a na ministerstvo. No, takže vlastne tieto položky, ktoré sme teraz s tým prepočtom vlastne odsúhlasovali, takže s tým vlastne súvisia. A s tým súvisí vlastne táto zmena v rozpočtu. Čiže to máme na príjmovej časti. Čiže si pozrieme, čiže tieto položky na výdavkovej, vlastne výdavkovej, čiže pôvodný je tu. Môžeme si to využiť. Tam sa vlastne menia tie položky. Čiže tu sú vysvetené od 119, ešte pôvodný je. Tam vlastne, keď si pozriete, tak sú tie bytové domy, Ačko, Bčko, správa, čiže od položky vlastne 119, ktoré sú vlastne prerátané tie čísla, čiže pozeráme ten rok 2015 návrh, ten sa v podstate mení a čas vlastne je v 2016, pretože tu je tá suma narátaná, ak peniaze by mali prísť, poviem, maj, jún, čiže to je vlastne pol rok, čiže čo sú vlastne splátky ŠFRB a tu už narátané na celý rok, potom. To je ďalšie kolo. Tu nám vlastne je. No, ale v podstate mení sa vlastne tieto v tomto stĺpci, čiže tieto čísla, ktoré sme obdržali. Čiže to je vlastne splátka, potom vlastne nájom, čo ide. Proste takisto rozrátané podľa týchto. No. Potom vlastne tie, čo treba na vlastné združené prostriedky kvôli tomu, že ja neviem, 70% sa platí to, čiže na technickú vybavenosť máš 30% svojich vlastných, tak to je vlastne na všetko zarátané, vypočítané. No. Čo sa týka technickej vybavenosti, ostatné vlastne je 100% vypracované. Takže tieto vlastne... Prečo? Nie? Nie, tu je 400, to má 400. Ale pozeráš, že 2016. Ale no je dobré. Hej, ale vieš, my sme tak, lebo to je podľa tohto, keď je prerátané, čiže tu v roku 2015, tak zatiaľ nevieš ešte, čiže zatiaľ dávaš to isté číslo, máš 16, 17. Čiže to sa bude meniť aj úprava rozpočtu sa potom robí ku kvartálu, ale teraz potrebujeme túto aktuálnu podchytenú. Ešte toto nemáme schválené, vieš, ako to. Meniť sa bude aj ten úver, čo tam je vlastne, teraz oni dali len hrubú sumu úveru splátku. A keď príde zmluva, tak potom úver musí presne napísať. Keď už bude presné podpísané čísla vlastne s ministerstvom a so štátnym fondom, čiže s ministerstvom, nie o ministerstvu, kde nenáva dotácia, ale so štátnym fondom, z toho sa vyratáva úver. Už my máme presné číslo, tak potom vlastne to číslo sa aj tak už presne odbavilo.
Toto sa nám mení a potom vlastne je potom tá posledná posledná celková suma, lebo tá vlastne závisí od toho, čiže chce zradiť tie čísla. Tu bolo 88 a to bolo tých, čo sa týkala, že tých 29 dolárov, hej? Čiže vlastne o to je zhruba. Chcete sa ešte k tomu dať čo spýtať tomuto? Schvália, potom bude veľmi. Potom budeme radi prerábať. Nie, no, čože to? Ty musíš vždycky návrh schváliť. Pevne veríme, že to bude. Dobre, chcete sa ešte čo Musíme spýtať? sa niečo dohodnúť a potom už realita bude... Chcete sa ešte niečo spýtať k tomuto úprave rozpočtu? Tak môžeme dať hlasovať. Čiže bod 3, zapracovanie týchto zmien do rozpočtu, zmena rozpočtu podľa vlastne tej výpočtu metodiky ploch a sum, ktoré vyšli, tak ako bolo vlastne predložené, ako vám bolo doručené voči pôvodnému pravidlu. Kto ste za túto zmenu rozpočtu? Ďakujem. Zdržal, nech sa nezdržal, nikto bol proti. Dobre. Takže sme u konca. 4, diskusia. Poďme, ty chcete sa dať čo spýtať alebo opýtať? Tu je ako pozreli chlapi? Asi ako tu je túto hej? Hej? To vymenilo? Či? Dobre, no to som sa... Čiže budú vlastne svietiť budú svietiť vlastne všetky teraz, hej? Všetky, no svietiť. A keď už usporím, tak bude tam preskočať, hej? Nie, ako už tak nesvietili svetla, vieš? No tam dole, hej, tam bude 3 nesvieti. Tam moc sa mi tu nesvieti. A keď bol úsporný režim, tak je tu bolo tma, tak aby sa to tomu spravilo. Toto bolo... Dobre. To sú ešte... Návrh uznesení. Uznesenie z mimoriadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Bešeneva, ktoré sa konalo 16.1.2015, Bešenevej uznesenie číslo 2015-0101 k bodu 1 zahájenie. Návrh zapisovateľa Soňa Čavojová za 5, proti nikto, zdržal sa nikto. Uznesenie číslo 2015-0102, návrh k bodu 1 zahájenie. Za A návrh overovateľa zápisnice Milan Protuš, za 4 a proti nikto, zdržal sa 1. Druhý overovateľ magistra Marcela Kováčová, za 4 a proti nikto, zdržal sa 1. Návrh uznesenia 2015-0103 k bodu 1 program. Tam ste tiež boli všetci. Program zasadnutia zastupiteľstva, za 5 proti nikto sa nezdržal. Uznesenie 2015-0104 k bodu 2a návrh dodatku číslo 2 ku kúpnej zmluve s firmou Treos SRO. Návrh dodatok číslo 2 kúpna zmluva Treos SRO, za 5 proti nikto, zdržal sa nikto. Návrh uznesenie 2015-0105 k bodu 2b návrh uznesenia, ktoré je prílohou k žiadosti ŠFRB. Celého vám prečítam. Vlastne to, ktoré ste mali celé doma, ktoré je na tej strane, k financovaniu vlastne nájomných bytových domov. Hlasovanie o návrhu za 5 proti nikto sa nezdržal. Návrh uznesenia 2015-0106 k bodu 3 úprava rozpočtu obce k 16. januáru 2015 za 5 proti nikto, zdržal sa nikto. Dobre. Poprosím ešte za tie uznesenia hlasovať, keď ste za návrh tých uznesení, ktoré prečítala vlastne Soňa. No tak všetko. Ďakujem vám pekne za účasť, že ste prišli za túto. Ak by dačo ešte bolo, poviem, čo sa týka tých vlastne bytoviek, ak bolo treba niečo ešte, nebodaj, že by nás vyzvali niečo zmeniť alebo doplniť, tak potom samozrejme sme sa ešte stretli tiež. Ja ešte len dodám, že mimoriadne zasadnutie verejnosť musí byť upozornená 24 hodín dopredu. Dobre.
No lebo teraz to nebolo 24 hodín dopredu, dozvedel som sa to dneska ráno. To nie je 24 hodín. No, my sme posielali včera pozvánky poslancom, pretože včera sme dostali materiály, takže sme upovedomili poslancov, že či môžu vlastne na túto hodinu rokovanie. Takže podľa toho sme my konali. Dobre, Zastupiteľstvo sa schádza podľa potreby, nie podľa potreby verejnosti. Čiže ty, keď sa o tom dozvieš, tak si sleduj informácie, kde vlastne dávame, ďakujem, oznamujeme. A sú veci, ktoré zverejňujeme vždy dopredu, či na webovom sídle, či na úradnej tabuli, všetko sa zverejňuje. Ale keď je proste mimoriadna vec, kde sme potrebovali veci zapracovať, včera takisto, ja tiež neviem zo včera, či všetkým poslancom vyhovuje táto hodina. Pretože napríklad neskôršie vyhovovala po 4:00, tak sme sa uvolali, môžeme. Takže my sme zvolali zastupiteľstvo, ako máme. Je to zaujímavé, že po 10 rokoch býva zasadnutie o 4:00, ale ako v poriadku. Je zaujímavé po 15 rokoch, že si vôbec prišiel na zastupiteľstvo trikrát. No vieš, keď už sa tu dejú také veci, tak som nútený k tomu. Bol som donútený k tomu. Aké napríklad tá malá vodná elektráreň. Tu mohol by som kopec vecí menovať, ktoré sa mi nepáčia a už nemôžem sa na to ďalej prizerať. Schválili a čo? Čo schválili? Ale ako ste sa k tomu postavili, museli sme referendum nás spraviť. A ty ako vieš, že my sme sa tak postavili k tomu? No, to sú tvoje domnienky, kamarát. Musím si to nahrávať, aby som to dokázal. Dobre, ale ako si ty vedel, že budeme to hlasovať za? Nemáš ajnu ani o chode obce o ničom. Ty si tu má No nejaký veď problém, práve ktorý tu... ju chcem mať, lebo... No, tak práve preto tu bol nejaký problém a nemil si to. Tu prišiel nejaký investor so zámerom, dobre? Nemusíme investovať. My počuť, môžeme len prísť a dobre, ty tu nemôžeš robiť, ty môžeš. Ty tu nerozprávaj o tom, že niekto niekomu škodil. Poprvé, zvolali sme verejné rokovanie podľa toho, ako nám ministerstvo dalo, čo zo zákona sme povinní zvolať. A za to, že sme to zvolali, sme boli zlí. Takisto si musíš uvedomiť. Podstaty, čo nemajú rozhľad napríklad. Dobre, ja momentálne len sledujem dianie, ja nič netvrdím, že si deje niekto zlý. Niektoré veci sa mi nezdajú, chcem to vedieť proste, ako sa to... Lebo kamióny a takéto veci proste vplývajú aj na môj život proste. Ovplyvňuje ma to do takej miery, že som nútený sem ísť. Ale netáne potom také veci, že sa niečo deje, dobre? Keby som to nútený nebol robiť, tak... Ale nevrá potom tak, že akože zase sme robotníčka a to, že sme nestihli 24 hodín, hej? Netáne, tak nerobíme to na schvál, tak to tak nebolo. Dobre, to urýchliť, aby sa to už podalo, aby čím skorej tie financie prišli, no tiež... Keď ste niečo dorobiť, tak ako budú rozhodnuté, ale tak treba to končiť. A sobotu zase chceme aj my mať víkend, nebudem zo sobotu zasadnutie robiť. Keď to potrebujeme ponúknuť. A ďalšia vec je, keby sa uverejňovali všetky veci tak, ako sa tu naozaj prerokujú, schváľa. Keby som to mal na stránke, tak to nepotrebujem nahrávať. Ja si to nemáš tu. Ale tam tie informácie chýbajú. Dokonca sa nie, že len chýbajú, ale sa aj prekrúcajú. Netále, že sa prekrúcajú. Počúvaj, bol si ty vôbec, vieš, ako funguje zastupiteľstvo? Preštudoval si zákon vôbec nakedy? No, áno, dneska som si preštudoval. No, tak potom nerozprávaj, Ty si vždy dneska preštuduješ, dneska si niečo nájdeš, niekto napíše na to. Zákon o obecnom zariadení hovorí o tom, nič sa tu neprekrúca, všetko zverejňujeme, lebo to, čo rozprávaš, urážaš tu nie len, že ľudí, ktorí o tom rozhodujú, ale aj tí, čo robia zapisnice. Dobre? A keď niečo není v rozpore s zákonom, tak starosta má zo zákona povinnosť pozastaviť výkon znesenia. Tak netáraj, prosím ťa. Dobre, no ja nechcem toto sa o tom takto... Zápisnici sa píše, prišiel ten, urobil to, povedal to. Tak nemôže rozprávať. Nemil si veci, že nejaký investor s niečím príde a my zo zákona musíme vypočuť aj druhú stranu. To neznamená, že teraz mne sa niečo nepáči, tak ani nezvolám rokovanie. To si nevidel. A potom osočujete, veď vy iba ste osočovali okolo toho, že čo, ako už dopredu, kto ako ide. Nikto dopredu. Ak ľudia boli proti, tak sme boli proti. Tu nikto nejde proti ľuďom. Ale neznamená, že sa nemôže vypočuť aj druhú stranu. To, čo ste si vymysleli, že teraz vy ste niečo, nič ste nie. Zvolali ste ľudí, urobili sa prieskum, povedali, ľudia nesúhlasili, my sme na základe toho reagovali. Takže neviem tu rozprávať o tom, ako keby my sme niečo, ako keby som bol ja investor dokonca. Tak ja nič netvrdím, ale
Tak, to sa chodievajú. Si vždy môžeš strany vypočuť, nemôžeš... Chodievajú, nik nebráni, môžeš chodiť, mohol si chodiť 15 rokov na súditeľstvo, nik nebráni, tu môžeš chodiť. Pozri sa, Martin, ja neviem, ty ma vnímaš ako nejakého zlého, ako ja ťa nevnímam zlého, mňa urážajú to osočovania, ktoré tam robíte neprávom. Ja nikoho neosočujem, nič o nikom netvrdím, že neviem, čo spravil. Počúvaj ma, na vašej stránke, cez nástrčené adresy, mená, nepodpísané, to isté, čo ste robili na našej stránke obecnej, tak to isté robíte tam, tak urážate ľudí, pretože tu nám ľudia niečo tvoria, to si uvedom. A my sa nebránime podnetom. Ja v živote nikdy, ma práve uráža to, že niekto tvorí fantasmagoriálne nejaké halucinogénne tieto, čo tam vypisujú, ale že by sa spýtal normálne, počúvaj starosta, počul som toto alebo toto. Ako ja hryziem? Martin, ja sa tým nezaoberám, neviem prečo to teba zaujíma, ale ja na tú diskusiu neprispievam, nič vôbec, absolútne, to ide mimo mňa. Ja tam tiež nechodím, ja si to riešim po svojom, ja prídem sem. Nejaké ľudia potom sa ma pýtajú, ja pozerám iba, že... Ak to teba zaujíma, kľudne, ale nebudeš tomu veriť, ale ja to skutočne... Počúvaj, ja tam nechodím, mňa to nezaujíma, len ma to mrzí, že keď niekto niečo chce, tak ľudne môže prísť, môže povedať, mám takýto návrh, mám takýto podnet, toto by bolo dobré, ale nie... Tá diskusia, to je mimo, to mňa absolútne tu na... Neviem, prečo sa vôbec o tom bavíme. Nech si kto chce vypisuje v tejto dedine, kde chce, čo chce. To nám môže byť predsa jedno, nie? Prečo mňa s tým spájaš? Nechápem, prečo mňa s tým vôbec niekto spája. Čo ja s tým mám? Že sa zaujímam o to, čo... No ja viem, ako ja z toho radosť nemám. Ja nechcem, aby sa tu ľudia v dedine hádali, alebo čo. Sú tu rôzni ľudia. Ja som povedal, že to aj kopu ľuďom uškodilo toto, hej. No veď ja ako... Ja nie som z toho nejak rád, že ľudia sú... Iné všetko nebolo, hej. Takže, vieš, to je len o tom, že v každej obci a zvlášť u nás sa určite veľa vecí urobilo a dokázalo urobiť. Ja to netvrdím, ja som ťa volil... Keď potom niekto, keď niekto potom osočuje, hej, či už starostu nepriamo, či poslancov, ktorí proste schvaľujú. Veci, ktoré sú tu sa schvaľujú, ktoré sa zverejňujú. Počúvaj, v živote sa to nezverejňovalo, aby si vedeli, iba v roku 2010 sa ustanovili vlastne webové sídla vlastne obci, ktoré potrebovali. Takže a my sme na to vlastne nabíhali, že všetko sa zverejňuje, čo sa má, zverejnica zverejňuje. A podrobne zápisnica je vždy tu na. Zápisnica konkrétna, čo Janko Mrkvička povedal, sa zverejňujú uznesenia, ktoré sú zákona povinné. Zápisne sú vždy tu na napísané, vždy poslanci, ktorí sú, si to pozrú, či tam dačo Jakovie, toto sa mi nezdá, treba to opraviť, ale na to sú tí overovateľi. Ale Jaro tu bol 4 roky a nikdy nepovedal, že dačo v tej zápisnici chýba, alebo niečo, nič nepovedal nikdy. A že mu dačo vadilo. Sme tu bol na to, tak mohol dať podne, dobre, toto sa nám nepáči, toto, ale nič nepovedal, ja neviem. A zrazu prídete s tým, že to není, ja neviem, no tak... No dobre, ďakujeme vám dneska za tatovanie. Keď je ďalšia schôdza, ešte nevieme.